videjka. V dnešnom videjku ideme hrať Brawl Stars. Tak ja dúfam, že sa vám dnešné videjko bude páčiť. Ak hej, tak zanechajte odber, like a zvoneček. A dneska si povieme. Počkaj, nie, toto nič. Máme v šope nového brawlera a to je moje, či jak sa volá. A my si ho ideme vyskúšať. Čo som videl ako videá, tak by mali byť dosť OP. Ja si ho asi ale nekúpim. Celkom fajn damage. To keď sa rozletí, tak to dáva dvojnásobný damage. Oh my god. Čo je toto? Oh my god. Ty, jaký damage. To čo vraví? A môže nájsť. Ukážte ho. Jo, tak toto je brawler. Bang, bang. Také sa rozle. Pekne. Celkom nice damage. Taká máme spokojne. Mega HP brawler. A mal dostať také nervy. Keď idem takto, tak dáva 1200. 1200. 1200. 1200. 3. Kámen. 2. Pekne. Náš brawler. To robí, že sa dostaneme z ulty. Takže celkom very good. Celkom dobrý brawler. My sa skúsime dostať preč. Nejde to. OK, kámo. Celkom nice, dobrý brawler. Mali pridať aj ďalšiu legendárnu. Kenji. Už bude to z legendárne. No, takže. Ako vidíte, mám už skoro 16 000 trofí. Mám už 5 brawlerov na 24 ľudia. A potom to by som chcel ísť stačiť aj push na rank 30. Neviem, či by to bolo dobré, ale ja si myslím, že aj hej. V tomto videjku ideme pushnúť Edgara späť na 700 trofí. Ja viem, chýba mi 1 trofí, ale to sa nerieši. To je úplne jedno. Takže ak chcete push na rank 30, tak ja budem iba rád. Aspoň si to vyskúšam. A budem konečne schopnejší v tom Brawl Starse. Lebo takto na týchto nízkych rankoch je to celkom o ničom. Super Cordelio. No super. Shield. Tyran. Matýra. Pomoc. Dynamite. Pomôž mi, ja sa ho bojím. Necháme toto 5. To bol damage.
Pekne. Krásny vín, kámo. Pekne. Mám kudos. Nice. Pekne. No takže máme to. Takže kebyže chcete púšť na rank 30, tak dajte odber. A asi to idem aj rovno točiť. Ale neviem koho. Áno, Edgara alebo Clancyho. Ok, to už je jedno. Ja dúfam, že sa vám dnešné videjko páčilo. Ak áno, že zanecháte odber, like a zvoneček. A ja sa s vami lúčim a čau.